Problémom Bratislavy a jeho mestských častí je, že nie vždy vieme, čo patrí komu, kto má v správe, ktorú ulicu, ktorý chodník. A to je aj prípad vlastne mestských hradieb. Magistrát to nazýva mestské hradby, my to nazývame úzka ulica, úzka ulička, ktorá podľa našich záznamov alebo evidencie na mestskej časti je v správe, tá komunikácia je v správe mestskej časti Staré mesto, takisto ako aj tá lávka, ktorá je ponad staromestskú ulicu, aj tá je v správe mestskej časti Staré mesto. Žiaľ, posledné roky tá správa sa nevykonávala. Priznám sa, že pre mňa to bolo tiež prekvapujúce. Máme to ale v evidencii aj tú komunikáciu jednu, aj tú druhú. Ja by som vám povedal za seba, že mi teda cťou, že mohol som byť pri tom, keď mestské hradby ožili a myslím si, že Bratislavský okrašľovací spolok a ako aj desiatky, takmer stovka dobrovoľníkov, ktorí tam prišli počas tých viacerých brigád, urobili tu záslužnej práce. Myslím si, že môj názor je ten, že dobrovoľníctvo je veľmi dobré aj v Bratislave, má naštartovať isté procesy, kde proste zlyháva či už štát, samospráva, alebo ten verejný sektor, a v tomto prípade sa to podarilo. Teraz si myslím, že nastal ten čas, keď sa musí zobrať zodpovednosť za budúcnosť hradieb samospráva, pretože nemôže samospráva nechávať tieto svoje úlohy na dobrovoľníkov a na neziskový sektor. My v mestskej časti Staré mesto vnímame hradby nie ako tu bolo prezentované, že ako cieľ, ale ako samostatný nejaký, samostatnú jednotku. My vnímame hradby ako súčasť historického jadra. Hradby oddelovali v podstate vnútorné mesto a od podhradia. A našou ambíciou je opäť vrátiť sem život a obnoviť tie trasy, ktoré v minulosti boli prirodzené, a jednoducho spojiť to vnútorné mesto s podhradím. Na ilustráciu vlastne všetky okolité komunikácie sú v správe mestskej časti Staré mesto, či už je to Kapitulská, či už je to Židovská na druhej strane staromestskej, okrem tá staromestskej, tá je vlastne tam, kde MHD jazdí, to patrí mestu, ale to znamená, že mestská časť Staré mesto, vnímame to ako vrátanie ulici Na Vršku, Prepoštskej, Klarisiek, jednoducho všetky tie ulice, ktoré v podstate, kde je tá zachovaná tá pôvodná dlažba, tak vnímame to ako jeden celok. A radi by sme rozvíjali toto územie ako teda správca komunikácie práve ako celok. Z tohto dôvodu vlastne sme v spolupráci, za hlavne pán vicestarosta Boháč pripravil akýsi návrh, ako by sme toto územie mohli využiť. Takže samozrejme, ako už tu bolo povedané, pri rešpektovaní tých susedských vzťahov, lebo vidíme, že jednoducho nie je dobré, keď niekto zvonku príde na územie a jednoducho nastoluje nejaké podmienky a nestretáva sa to s pozitívnou odozvou obyvateľov, tých domorodcov, ktorí tam dennodenne žijú, či už sú to proste klerici, či už tu sú to advokáti alebo obyvateľia, ktorí aj na tej Kapitulskej paradoxne tam žijú aj normálni ľudia, teda nie je to mŕtva ulica. Aj na Vršku samozrejme žijú ľudia a na ďalších. Takže ja hovorím stále, nesnažme sa prinášať niečo niekam, čo nebude prijaté. To znamená, tam to žije to svojím spôsobom života, ten spôsob života je taký pokojnejší a jednoducho priniesť niečo podobné tomu Oktoberfestu asi naozaj bola dosť pecka pre susedov, ale no. A ty nie, ale takto Oktoberfest sme robili kvôli tomu, že sme sa stretli napriek tomu, že tam nejakom 2 mesiaci už boli alebo 3 mesiace otvorené hradby, a napriek tomu som sa stretol s tým, že niektorí Bratislavčania ani netušili, že to tak je. A jednoducho to bola akcia, ktorá spropagovala ten priestor u tisícov ľudí. Naozaj, u tisícov nových ľudí. Jednoducho toto sa nás dalo ako vec, čo stojí za to. A naozaj, ako nedošlo s nejakým excesom, ktoré by boli akože mimo normálu, dajme tomu pivného festivalu na Hviezdoslavom námestí. Akurát, že to bolo proste priestor, kde 13 rokov behali len myši, tak jednoducho to potom zrazu vyzerá, že ak je tam živo, ale ako neboli tam žiadne nejaké veľké
problém. Jasné. Hudba skončila uvedať, ešte skôr má. Oktoberfest na ten pivný festival na Hradislavom námestí je samostatná kapitola. Slovenské národné divadlo, ktoré malo v tom čase premiéru opery, jednoducho nie že ju zrušili, ale proste celá premiéra bola devalvovaná tým koncertom, ktorý sprevádzal podujatie. To sa už opakovať nebude podobné podujatie, samozrejme budeme sa snažiť vždy v Starom meste dbať na to, aby sme rešpektovali tých ľudí, ktorí tam žijú a tie inštitúcie, ktoré tam pôsobia. Ja som veľmi rád, že mestská časť Staré mesto bola prizvaná na spoluprácu pri obnove hrade. Zase vám môžem povedať, že radi príjmame toto pozvanie, sami chceme sa zapojiť do diskusie a ponúknuť niektoré podnety. Ako som povedal, máme tu vlastne taký malý námet na diskusiu, ktorý pripravil práve pán vicestarosta, ktorého poprosím, aby to uviedol, s tým, že vnímame naozaj, ako je bude zrejme to celé územie ako jeden celok. A už som chcel povedať, predtým sme videli fotografiu Židovskej ulice, ktorá trošku pripomínala parkovisko. To je jedna z priorit pre nás na najbližší rok, ktorý súvisí aj s prípravou mesta, mestskej časti na predsedníctvo v Európskej únii, že chceme Židovskú ulicu dopravne riešiť úplne iným spôsobom. Myslíme si, že rovnako ako ktorákoľvek ulica v historickom jadre, aj Židovská patrí do historického jadra a má by tam byť úplne iný dopravný režim, ako je teraz. To znamená, že chceme tamto parkovanie uličné vylúčiť a budeme sa snažiť odstrániť jeden veľký komunikačný handicap na Židovskej, a to je jednoducho tie chodníky s vozovkou chceme dať do jednej línie, aby tam vlastne bola funkčná pešia zóna, nie aby to bolo ako teraz, jednoducho tá ulica si nezaslúži, aby bola takýmto spôsobom dehonestovaná. Teraz poprosím Luba Boháča, aby v stručnosti predstavil vlastne ten námet staromestskej zóny kultúry, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne pánovi starostovi. Takže máme tu nejaké 3-4 city, ktoré sú vlastne koncentrované nejakou podobnou signičnou. Toto je základný city, kde vlastne my to chápeme ako ešte vyššie poschodie. Doteraz sme sa bavili o podrazi hradba. Je to aktivita Kapitolské dvory. A v podstate je tu Židovská ulica, čiže v zásade my hovoríme o tom, že tento priestor, to povedal pán starosta, je vlastne nejakým nárazníkovým priestorom medzi vnútorným mestom a medzi Podhradím a Hradom ako takým. Vznikla taká zvláštna situácia, že v Židovskej ulici smerom ďalej začína taký iný svet, v podstate je to ako nie zlom, ale je to konzumnejšia časť mesta. A z určitých dôvodov v tejto časti majetkoprávnych a tak ďalej, takže to mesto je také mŕtvejšie, čo sa dá možno veľmi pozitívne využiť v novom kontexte. Myslíme si, že nie je príliš veľa takých priestorov aj dnes zachovalých, ktorí by nebyli v veľkých investíciách, aby dokázali sa stať naozaj tou kultúrnou zónou. Čiže keď som to povedal, hovoríme teda o tej Ventruskej toku Židovsku, a napríklad opíšem niektoré aktivity, sú to vnútorné dvory, kde sú vlastne napríklad dneska v rekonštrukcii Albrechtov dvor, začím teda v dvore s Václavovou Albrechtov dvor, žiaľbo Vesterázov palác, ale ktorý momentálne banky zobrali do zálohy, vyzerá, že proste sa to v krátkej dobe predá a nejaký osudok konečne budú mať. Potom sú tu restitúce dvory univerzitnej knižnici, krajské nádvorie s kostolom krajovisky, ktorou umeleckou institúciou. Je tu fára ako taká, ktorá je verejne prístupná v určitých hodinách verejnosti. Je tu listová záhrada, je tu bohoslovecká fakulta záhrada, je tu Zičino palác, je tu dom stredoeurópske fotografie. A proste takýmto spôsobom môžeme pokračiť, že vlastne v tejto kultúrnej zóne sú jesnúce inštitúcie, ktoré stačí nejak aktivovať od nich spoločného hľadateľa a zorganizovať ich. Potom sú tu veci, ktoré sa budú rekonštruovať. A proste si my to chápeme tak, že táto Kapitolská ulica, a to by som už možno šiel na ten ďalší. Dobre,
Ale tá Kapitolská ulica je nejakým priestorom kultúry, zberania a relaxu. Čiže znovu sú tu tieto dvormy vzdelanostné centrá, ktoré vlastne už aj historicky boli vždy na Kapitolskej ulici. Čiže nechceme nejak nasilňovať ten priestor, ale chceme že vytiahnuť toho vinu z otci. To znamená, pomôcť to, čo on v skutočnosti aj má. A v podstate tá Kapitolská ulica je takou krtovou kosťou tohto priestoru, ktorý vyjomáme ako obsluhovať. Potom ďalší sú teda zmienené, ešte pár som nepovedal úplne na začiatok, že sú tu plánované dva prechody nejaké ľahkého typu. Poznáme sa z mestských zásahov taká drobná lávka, poznáte, druhá bude je v úrovni Baxovej veže, čiže tieto pohyby cez otvorenú úzku uličku alebo prekosku alebo akoľkoľvek chceme nazvať, tieto prechody by tu vlastne akože fungovali. No, takže Kapitolskú som zhruba povedal, tu som v tejto časti aj zhruba tie náhle, sú nejaká sadové úpravy, lokálny informačný systém, rekonštrukcia artefaktov, napríklad naše združenie teraz ide v krátkej dobe osadiť do tej úzkej uličky Svetového Floriana, už máme s neho polovičný model a zároveň sponzora, ktorý by zaplatil vlastne jednak jednej realizáciu a takto by sme chceli osadiť. A obdobné artefakty by sme chceli použiť v tejto Kapitolskej ulici tu Chamelo, ktorý je pri fare, ktorý kvôli tomu, že boli na Farskej ulici proste ťažké nákladné auto, tak ho ničili a tak artefaktov je tu viacej. A myslím, že je to veľmi dôležité, aby sa dostali na svoje miesto, tam nejaké grafiky na domov, ktoré by sme radi, potom sú tu také zvory, nejaké odtýkové alečka podobne. Potom som tu teda vrátim sa k tým hrazbám.